My to spoločne odpočítame a naši mladomanželia urobia svoj prvý rez vo svojej torte a potom možno v rámci Škoda radosti bude aj troška hádzanie torty. Bude hádzanie torty? A nesrandujem. Tak vážení hostia, poďme na to, mladomanželia obojručne chytia ten veľký nôž, nožíček, bičašťok, obojručne, Pali, zapoj sa. Vážení hostia, počítame spoločne. 5, 4, 3, 2, 1, velikánsky aplauz, kráľovnej svadobnú tortu! A my tlieskame našim novomanželom aj podľa tomto výnimočnom výkone pri kráľovnej svojej svadobnej torty. A teraz prichádza tá najťažšia úloha vytiahnuť ten trojuholník a spraviť slávnostnú ochutnávku. Škoda radosť, najväčšia radosť. A prišla na hádzanie torty. Jirka, ideš, nedaj sa. Poprosím vás, velikánsky potles našim mladomanželom. Bolo krájanie aj hádzanie torty dokopy. Boli sa naozaj originálni, to sa mi ešte nestalo, že mi niekto naozaj tú tortu išiel házať. Všetko musí byť raz po prvý raz. A teraz nech sa páči slávnostná ochutnávka. Dole máte viničky na tej mini poličke, ak to vidíte. Marek vám ich podá a môže slávnosť ochutnať a nám povedať, akú máte príchuť.